Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som vo veľkej kapitole menom Lokál. Prístav. Havalimani. Havalimani. To je zložené slovo. Hava je vzduch a limani je a liman je prístav. No a keď urobíme zložené slovo, tak to druhé slovo má ešte na konci privlastňovaciu koncovku. Tretie osobe jednotného čísla. Takže vzdušný prístav, prístav vzduchu a balimány. Letisko. Bazén. Havuz. Havuz. Havalimány çok büyük. Letisko je veľmi veľké. Zoo. Hayvanat bahçesi. Hayvanat bahçesi. Tak, hayvanat. Poznali sme zatiaľ slovičko hayvan, zviera. A hayvanat, to sú zvieratá. A tá koncovka at, to je z arabštiny. To je množné číslo. Takže máme zvieratá. Bahče, to je záhrada. Vidíme tam opäť to si. Takže tu máme tú genitívnu konstrukciu. Záhrada zvierat. Zvieracia záhrada. A o tom, že at je vlastne z arabštiny množné číslo, tak o tom nevie väčšina Turkov nič. More, Deniz. Deniz. Hayvanat bahçesi. Zoo. Angličtine aj slovenčine to máme krátke. Samozrejme môžeme povedať zoologická záhrada. No a keď sme ešte pri tej záhrade, tu mi napadá futbalový klub Fenerbahçe. A to Bahçe teda záhrada a Fener to je Lampion. Lucerna. Takže záhrada Lucernien. Záhrada plná svetla. Tak by som to dal umelecky. Bahçede çocuklar var. V záhrade existujú deti, takže deti sú v záhrade. Bahçe, záhrada a de, to je tá koncovka pre umiestnenie, kde. Takže sú deti v záhrade. Supermarkette peynir ve yağ var. Supermarket je supermarket. Opäť koncovka, že v, koncovka t, to sa riadi to hlaskovou aj samohlaskovou harmoniou. Je tam t, tak sa použije t. Je tam e, tak sa použije e. Takže sú, alebo je. V supermarkete je sír a olej. Sír je kde? A olej. Hayvanat bahçesindeyiz. Hayvanat bahçesi je zoo. Potom tam máme... Bahçesindeyiz. No. No to je tá spojovacia hláska, pretože je také pravidlo, keď máme v tretej osobe privlastňovaciu koncovku a chceme pridať ďalšiu koncovku, tak musíme dať tú spojovaciu hlásku N. Toto znamená V a toto je koncovka pre my. Takže my sme v zoo. Hastanede büyük bir bahçe var. Hastane je nemocnica. Hastanede je v nemocnici. Veľká záhrada je. Takže v nemocnici je veľká záhrada.
Na pláži je bazén. Pláž je kumsal. Na pláži bude kumsalda. Kumsalda. Bazén je havus. Havus. A existuje. Var. Kumsalda havus var. Čítam im knihu na letisku. Ja. Be. Im. Onar. Knihu. Čítam. Na letisku. A teraz, kde dá to letisko? Tak, kde som ho teraz chcel dať, alebo dá to ešte predtým. Ja na letisku im knihu čítam. No, to mi pasuje viacej po turecky. Hava liman. Takže hava vzduch, liman prístav, dokopy hava limany, letisko, vzdušný prístav a na letisku, aby sme mohli dať ďalšiu koncovku, opäť musíme dať tú spojovaciu hlásku na Ben Havalimanda a Kitab im knihu. Kitab. Okur. No to poradie. Nie som si vôbec istý. Uvidíme. Super.